ľudia, vítam z tohoto videa. Dneska si zahrajeme po druhé Call of Duty. Teraz sa hlasíme z boja, lebo nás tu takto vyrušoval trošku, nevadí. Trošku. No trošku, ty vole, museli sme to točiť. Ja som asi mal zobrať snajperku, nie? No, hej. Ale za to zbraň tiež dobrá. Ale, no takže som tu zo Slovakia Baleska. Čaute. No, alebo Daniel. 3 kg naraz za sebou. Kamo, ja som nestihol. A ja už Berem snipu. Ja si nechám túto zbraň. Ak, mám To je snipu. dobrá. Táto rýchlopálna. Hej, rýchlo. Moja obľúbená rýchlopálna je SVV Dragunov. Hej. Hej. No, ja idem tu do domčeka. Teraz sa idem. Tak. Tak, prvý kill. Skvelé. Ale s SMGčkom ma zabil. Kde strieľa? On je že tupý. Kamo vieš, on kde strieľa, počúvaj. Tam je. Počúvaj, on strieľa do vzduchu a pred ním sú traja. Aj. Kamo, Čo robí? Však strieľaj. ja som ho dal. Počúvaj, my hrajme s NPCčkami. Kamo, jeden strieľa do vzduchu a tretí ani nestrieľa. Kamoši, ešte jeden. Takže, ideme to dať, ja som ho videl. Daj pistol, bol so snajperkou na blízko, trafíš, vieš čo. Hotovo. No, konečne už nie. Hotovo, easy. No, triple kill som dal. Nice. Ja som dal prvý kill. OK, berem M4. Dobre, už berem normálnu zbraň. Ja berem M4. Tak. OK. A nemôžeme to zase spraviť, jak minule na hodinu. To musí byť 10 hodinový špeciál za 10 odberateľov. Počkaj, koľko máme? 10? 10. Aspoň vidíte. Skvelé! Majte mi napísať do kom, či je tento keramit pekný. Night Vision. No, dúfam, že sa tak volá. A či tu komentáre budú? No. A komu sa to bude chcieť Pozerať. Desi. Kamo, kde on strieľa? Kamo, ja som ho chcel zarezať. Vieš, kde on strieľal? On takto mal? On, že blízko, on, že strieľal úplne mimo. Hej, kamo, ja berem bomby hneď. Berem kalacha. Opa, mám bombu. Ktorú bombu som chcel ja, ty. Hej. Ale teraz sme v tej zlej pozícii. Ja v tej dobrej. Headshot. No nie, easy majú. Možno headshot, neviem. Ja som dal. Ideme dať bombičku? Dávaj, ja ťa budem... Na Ačku nie, na Bčko radšej. Jo, asi. Lebo Ačko je blbosť, fakt. Ačko je blbosť. Nemáš rád A? Au. Ma zabil. Bum. Lebo ja pozerám teraz na Daniela a trošku mi to ušlo. Nice. Bum, yes. Dal som ti lajčík. Nice. Uka. A teraz sme v zlej pozícii, to som hovoril. Ja som to skipol. Ty. Ja pozor. Nice, ja som bol druhý. Jej, kamo. Pohoda. Dám like aj tomu druhému. Ja som mu nedal. Ty. Si dám iný loadout. A čo si dám ja za zbraň? A čo si ja mám dať? Nejaký... Vyber mi hociaku. No to... Ešte dlho. Ešte dlho. Preštajte. Ale gulomet dáky. Gulomety nemám. Mám všetky ja. MG42 vyrobeno v Nemecku. Říká se jí Hitlerová motorová pila. Počkajte, teraz to stopne. Takže, už to máme všetko, takže... Ja beriem akého marksmana, mám tu Kilo Bolt Action alebo... Nechaj si to tu, ne? Ja berem to.
Ja budem mať takú odstreľovaciu. OK, daj ready. Ok, dal som. OK. Ďalšia hra. Takže... Ideme sa obesiť. Čo Bra. nám čumíš? No, jaj. Koľko je hodín vlastne? 4:50. Joj. Doraz 5 hodín. Sakra. Do 8 to môže byť maximálne. Do 8? Ne, tak 7. A nemôžem do 10? Aj rovno u mňa spí, ty vole. Dobre, poprosím mamku, nech mi tu donesie oné pyžamo. Dobre. To som mal povedať oné v piatok. Hej. No, máme guľometas. Ja mám Len cez neho nič nevidím ako. Marksmana. Hej. Viete, čo robím? Strieľam. Ne. To je rýchlopal. Rýchlopal, no wow. Do frasa. Oh. Kámo, mne to nevyšlo na posledného, by som mal triple kill. Triple... Ty tak dychčíš. Ja čo tak dýchčím? A idem s nožom ho zabiť, posledného. Idem ho nájsť. A kde je? Ja ho zabijem s pistolkou. Ne, ja idem s nožom. Ja s pištolí. Ako nemusíš to nespievať aj ale. 7 digit. Toto radšej tu nespievať. Jesse, where are you? Ale, no tak. To je najhoršie pri tomto tu, že keď je posledný, tak on sa furt tak schováva, jak totálne decko. A ja chcem dať nožík. No je do krku. Kamo, on v čom sa schováva, však to nevyhraje aj tak. To si už on pod seba hodil molotov. Škoda, že nemôžem, keď pod teba hodím molotov, tak to nemôžem zapáliť. A čo počujem? Za mnou! Tam je ten šmejd. Nie, ty jeden. Ťa zbijem. Ale mal som viac kilo. Toto berem. Do bazuku. Nie je až taká silná. To mi je jedno. To mi je jedno. Kam ja som krví, ja zechnem. No to ja sa teším, keď sa neviem trafiť do postavy, ktorá ide, že... Kamo, mňa zabil odzadu. To je... Ty si tiež krví. v bazuku. Prečo bereš také zráčky? Bum. No, čo robí ten typek? Čo robí? Keby si videl, však ho strieľal niekde mimo. No to on robí, taký, však možno to je ten z minulej hry, čo tam robí zase NPC. Kamo, Skvelé! Skvelé, prehrali sme do... O tam on je NPCčko zo seba robí. Dobre, už nebudem toto. Sve bota zobrali. Už nebudem s nožikom flexiť. Ja mám berem túto zbraň, toto je dobré. A idem ich normálne zguľometovať. Ja berem túto silnú... Poďte sem, hoši. Som pripravený na vás. A ja potom zoberiem guľomet. Enemy contact. Hotovo. Hello? Mhm. Co? To je! Čo deje? To je Deutschland! Kamo, on sa skrýva jak Peter! Parker. Ešte dáme jednu hru a pôjdeme... Kamo, on je NPCčko zo seba robí. No hej, počúvaj, pôjdeme ešte jednu hru a pôjdeme do čo iná. Kde strieľaš ty? Ty si idiot. Povedz mi, čo robí. Kamo, on je idiot. Čo on robí? On je idiot. Kamo, vysvetli mi, čo on robí. Čo pôjdeme potom? Čo sa mu honí? Dáme ešte jednu hru a čo pôjdeme potom? A ja viem, Čo môžeme dva? Brawl Stars nechcú? Nuls.
No. Asi no. Call of Duty. To sme ešte nehrali, že? No. Bli. Bank. Na to mám sra. Prosím, vyhrajte to. Čo? To je vôbec... Do frasa. A teraz zase tu bude schovať jak totálne decko. Však dal bombu. Tak to. Ja som pod seba hodím molotov. To hoď. No ukáž. Neverím. Už som bral molotov. No vyhrajeme to a musím byť jak prvý. A chcem vám ukázať nožikový kill. A tam, ak bude ten nožikový kill, tak to spomal. Tak to vedíte spomal. No nebudem, nechce sa mi editovať. Zlenivý. Aj krivý. Tak to je dobrá kombinácia. No. Ide nožík. Kde je? Ne, nechajte mi ho, vysmradí. Ne. Už to zabil? Ty šmejd hnusný. Už sa neznášam s tebou, nikdy nezahrajem. Dobre, to ti ne... Ja som chcel iba do neho trošku streliť. No aj tvoj tebe ma zabil, ty. Sorry. Ja som chcel iba do neho trošičku... Trošičku. šuchnúť. Šuchnúť. Ja som vysil do neho jednu ránu. Tam mal si mu utrpať sekerou. Sekeru nemám. Ne, vôbec nemám. Ja aj toto. Do frasa. Ten tu levituje? Prečo nemám? Prečo levituje? Prečo ja neviem strieľať? A prečo nám dochádza čas? Ale aj takto... Aha. Daj! Som chcel, že by si dal headku. Dobre, posledný kill. Ten ti nechám. Ten musím mať nožik. A musím byť aj prvý. A ja ti ho znovu vyžeriem. Hej! Opovaží sa to urobiť. Ja som vám vyzrel bombu. Zrovna som žralacha. Žralacha. Žraloka. To si... Nedelám si. Prde. Ty! Tam tak to bol. Kde? Tu. Zabij ho. Však ho zabij. Ale ja som chcel ten kill. Ten, čo prídeš k nemu zo zadu. Aha. Čo tam máš ukázaný? Ej. Nebudem sa vyjadrovať. Kámo, kedy dáme ten nožikový kill? Nebudem na teba kúkať. Ale aj tak som to videl. Maťo, Ja viem. daj mi to. Aspoň druhý. Jo. Ja som dostal najviac lajkov. A plus ešte jedno odo mňa. Ešte som nemusel byť ani prvý. Play again daj. Play a god done. Dal si? Jo, počkaj, join. Dal som join. Ja som bol jak druhý. Ja sa tu náš. Kamo, ty si mal o jeden kill viacej. On ti vyžeral killa. A ja som tu na... Mňa dach to, ty vole. Mňa dach to žiadal, frenda. No, daj ready. Počkaj, iba. Ty... Iba sa idem zabiť. More, napí sa, nachlastaj sa a poď. Môžeš dať ready, prosím. Nie. A neťuka tam do telefónu a sa napiť už konečne. Do frasu. Ty si... Pomôž. To čo mám za kamarát? Však je... Už sa napiješ. Slovenského kamaráta. Už sa napiješ konečne. Už som dal ready. A ja sa musím napiť. Ktoré je moje? Tamto. Toto. Toto je moje. Dúfam.
Pardon. Na chlad. To čo je za mapu? To je dobrá. Na to dám nožikolík. Prdel. O, Jak nožikolík. bombu. Nedám ti. Ja ju zoberiem ako prvý. Ja. Ja. Hej? Ale ty si vpredu, ty. Lebo vedia, že teraz budem najlepší. Ty malý. Haha, čakal som to. Jeden. Si krivý. Ja som krivý, ja som iba na teba nepozrel. Bum. Vidíš na teba celé zásobníky. Bye bye. Ty! What the fuck? Dáme bombičku, rombičku. Bombu. Bombička, rombička, zobnička. Som s ním bol v autobuse. On je tam, vidím ho. Au! Čau. Šmejt. Čo? A vyplo sa mi to. Jak? Dobre, nastavil som YouTube. Počkajte, no ja si to restartujem ešte. On Počkajte, neviem defilznúť bombu. počkajte, keď budem v hre. No, takže som tu zás. A znova. Ja som hlupák, ja som si zobral snajperku a zdechol som. Nie si hlupák, si len... Nubák. No, asi tam. Dobre. Pomsti ma. Som na spawne. Buďte spektatovať. Jupi som na spawne, jak najväčší deme. Ty máš druhý život, ty. Druhý život pre profika. Skôr nuba. Čo si povedal? Nič. No to ty si tu zdechol. Hehe, noob. To nie som bol ja. To som ja nebol. Yes, if you... Aha. Do prdele. Zdechli, z toho sa smejem, ha ha ha. Berem take 9. Berem bombu. Berem 9. Už mi nechaj konečne tú bombu, ty jeden malý. Ta ti zobere takto iný. Ja ju zaberú. Tá nožičkový kill už nikdy nedám. Čom? To si tupý. Skôr ty si tupý. Ne. Bomba je zaplentená. Čo to mám za... Za debilinu. Jau, čo mi buchlo pod nohami? granát, ktorý som ja hodil. Piu! Neznášam tú hru. A ty si krivý. Ja som totálny, Jeden diffuzuje! Konečne. No, ja som mentál. to si dementál, ty vole. Mentál. Počúvaj, mám nápad, dotočíme video a Ty si debil. Ale to nestihne. A ja teraz cheat. Yeah, yes. A ja som dal bombu, to je drb. Yes, vyčalujú sa. Aleluja. A papa tiele. Nechcem snajperku, počúval som snajperku. To je debil. Tak zoberiem pištoľku. Good. Tu máte aj zjesť. Dobre, dobre. Martin, nechce to neviem. On je kola so šunkou. Ne. A čo je? Neviem. Chleba s paštou. Kámo, hoši. Jak je možné? Hoši. Nás udrbala teraz bomba. Vy ste to nevideli, lebo som to stopol, lebo to prišla mamka. Ale nás udrbala bomba. My sme išli. Jak je veľká pravdepodobnosť, že nás dvoch zabije mina našlapná. No to nebola, to bola skôr laserová mina. No to je mina. No, a ja musím vreskať tu. Na celý barák. Však sme v klasickom dome, nie sme v byte.
To sme nejak postižené. Tak sa sme postižili. Ale ja som išiel po typkovi s nožom a ja som ho chcel zabiť, ale mňa zabila bomba. Keby ste to videli, by ste sa... Jo, ešte dali bombu, ko to zabíš. Však, no, typek, ďalší. Čo robí? Ďalší bod, ty vole. Kámo, však ja už budú mŕtvy. A ja si dám chlebíček. No. Prečo nie? Á, moje kryže. Čo robí? On je demental. Ty demental. Emental. Nedokal ho to. Prečo vždycky dostanem MPCčka od filmu? Hej. A my sme jedni z nich. To je ja najviac. No asi aj. A ty druhý. No, nie prvý. On tam normálne stal. A on že... Ja som to videl, jak som zdechol. Pekný tu má. Skvelé. Onej. Poďte sport. Kemper. Jeden nacistický. Zahambený. Ja som to videl, jak tam on išiel a bomba si vybuchla. On RPGčko ma zabil. No hej, jak som ti dáček poslal. Dobre, dohrajeme tú hru a ukončíme. No, No, skvelé. Dobre. Takže ľudia, čaute. Dajte odber, like, zvonček. Dajte aj mne like a zvonček, keď budete chcieť. Jo. A ja sa s vami lúčim spoločne tu so Sperníkom. Takže čaute. Ahoj.